Tak v prvom rade k tomuto zápasu vedeli sme, že ak nastúpime zodpovedne od začiatku, tak máme určite lepší tým. Nitra má veľké problémy, či už v útoku alebo v obrane. A my sme k tomu naozaj pristúpili s veľkým nasadením a preto je ten rozdiel taký obrovský. Tak určite tie dva týždne, čo som nehral, mi trošku pomohli, možno si telo trošku oddychlo, aj keď ten chrbát veľmi bolel, ale už je to na dobrej ceste a dúfam, že to vydrží. Budem robiť všetko preto, aby som pomohol tímu v ďalšom zápase. Dneska bolo to ťažké pre nás, lebo už na začiatku zápasu sme vedeli, že nebudú mať podporu troch hráčov. Mali sme dieru pod košem, dva naša pivota sú vypadla a Miles sa opustil, takže jednoducho dneska zase ako i predtým zápas proti Prievidzi sme museli hrať takticky na nízky počet bodov. Myslím, že jednoducho snažili sme sa normálne, že ťažko je braniť takové hráče, ako sú Interoví hráči, ale jednoducho posledná štvrtina, myslím, že som bol spokojnejší a menej som kričal, lebo konečne som videl aj tú vôľu, aj i snaženie aspoň odohrať tú tvrdšiu odbranu, čo sa jedino dneska od nás očakávalo. Jednoducho vedel som, že nemôžem očakávať nejaký veľmi veľký počet bodov z našej strany, ale na koncu Podľa mňa ten výsledok zatiaľ bol uhrateľný. Možno, že sme v nejakých chvíľach sa trošku opustili, hlavne v útočnej fáze sme trošku silili, čo sme nemali, ale to je ťažko sa hrať, keď ste dominantní cez celý zápas. Myslím si, že sme zápas začali veľmi dobre, 40 minút sme podali dobrý výkon, čo me teší a dúfam, že v tomto budeme pokračovať ďalej. Hlavne, že obrana bola dneska na tej úrovni, aké žiadam od svojich zverencov.